Čaute všetci, Mastering vás víta u môjho nového videa. Dneska si zahráme swap mod na Hypixel Bed Wars a môžeme ísť na to. Som v prvej hre a kto by nevedel, čo sú swapy, tak sa v podstate si iba meníme týmy. Napríklad teraz som modrý a sa swapneme a budem už červený, alebo úplne iný tým. Oni sú doubles aj štvorkové, tak potom si možno zahrám štvorkové, uvidíme. Zničili nám posteľ. Keď nejaký tým bude mať zničenú posteľ, tak už sa nemôže swapnúť s tým týmom, ktorý posteľ má. Takže keď sme teraz jediní, ktorí nemajú posteľ, tak sa v podstate nebudeme môcť swapovať. Takže budeme hrať normálnu hru, sa dá povedať. Ale ostatní sa stále swapovať budú. Len sa nemôžu swapnúť s tým týmom, ktorý nemá posteľ, keď posteľ majú. Ja vyskúšam zničiť červeným posteľ tiež, ale napríklad teraz sa swapli. Keď ste videli, tak sa mykol a to sa v podstate swapli, no. Lenže ja som skočil do vojny. Sme už v druhej hre. Tá prvá sa mi moc nepodarila, no. Asi pôjdem ešte štvorkové po tejto hre. Uvidíme, ako bude táto hra trvať, či vôbec neumrem hneď ako prvý, no. To by som fakt nechcel. Môj tým je znova spadol. Neviem, či je úplne najlepšie ísť rašovať vo swapoch, asi bude lepšie ísť na stred. A určite neobstávať posiel ničím iným ako vlnou, pretože to v podstate pomáhaš druhému týmu. Oni to opravili, že keď teraz padáš do vojdu, tak sa nemôžeš swapnúť, pretože niekedy si napríklad padal a si sa mohol swapnúť, takže si sa v podstate zachránil, alebo si sa proste swapol do vojdu. Oni sú tu. Aspoň jedného. Prosím, že ho dá. Dal ho? Nie, nedal. Či dá? Dal ho, super. Máte ma, je dobrý. Idem mu pomôcť. Hodím tam fireball. Dúfam, že ho netrafil nejakého hráča. Asi áno. Nič ten fireball nespravil. Alebo som ho trafil do toho. Ja tam skočím a idem. Nie, čo? Ja som nevyťahol nožnice. Ja som krumpáč vyťahol a nie nožnice. Jak by som vyťahol nožnice, aby som to zvládol. Dobre, tak tretia hra. A po tejto tretej hre už pôjdem štvorkové. Asi pôjdem na svet, to bude najlepšie. Alebo pôjdem na diamanty. To bude možno ešte lepšie. Dúfam, že nejdu. No, oni idú. Ja sa rýchlo dostanem na diamanty a potom dúfam, že stihnem prísť. Alebo tým to zvládne. Rýchlo. Rýchlo. Som tu. On to obstával. Tako najmoc dobre. Obstáť sa oplatí vo swapoch jedine, keď už si posledný tým, ktorý má posteľ. Kto to hodil? Asi zelený. A teraz sme sa swapli. Prvýkrát v tomto videu som sa swapol. Už niekto na strede bol. Neviem kto. Dobre, druhýkrát som sa swapol. Mám jeden emerald. Asi si kúpim. Neviem, či si mám kúpiť jump boost alebo bridgek, ale asi si kúpim jump boost. Ono je docela na nič, že potom, keď už sa akože fakt veľakrát swapuješ, no tak máš ako veľa rôznych vln. No. Ono je také, nie, on ma zabil. Nikdy nevieš proste, čo je tvoja posiel, pretože môžeme byť oranžový. No, oranžový. Oranžový nemôžeš byť. Môžeme byť napríklad zelený a môžeme mať obstavanú posiel žltou vlnou, pretože to niekto prestáva.
Ale zničil som im posteľ. Čo som rád. Dúfam, že ho dám. Nie, ja som ho odpálil. Vážne som ho odpálil na diamanty? Ani. Zrovna som sa swapol. Nie. Som mŕtvy. No, ešte som sa sám zabil. To je na nič. Ideme teraz rúžový. Neviem, či nepôjde. On nemal by. Dobre, sme v pohode. Sme sa znova swapli za červených. A zelení ešte stále žijú. Ale neviem, kde sú. Zelení. Prečo sa to... Čo? Čo? To čo? To prečo sa tak sekalo? Hej, mne sa to strašne seká. Ale že extrémne sa to seká. Prečo som znova na strede? Aha, sme sa spapli. Dobre, už by to malo byť v pohode, dúfam. No, nie je to v pohode. Ale že vôbec to nie je v pohode. I prečo sa mi to seká? Neviem, či sa aj ostatným sekám. Ale že... To sa mi... Zabil som niekoho. Zabil som niekoho s lagmi. Mal by sa hambiť. Ja ani druhého nemôžem otvoriť. Neviem, odkiaľ som mal akvavlnu, ale dobre. On pôjde, tak ja ho zostrelím. No, tak nezostrelím. Hej, ale prečo sa mi to tak seká? A teraz už je to asi v pohode, pretože to zbieram na celé... Dobre, no ale on sa... To je môj teammate, dobre. Ale ostatní hráči sa sekajú. Ja neviem, či som jediný, komu sa to seká, alebo nie. No a znova ďalší. Zelený ide za mnou. Nejde. Ja neviem, možno ma už dávno zabil. Tak nie. Ja, dúfam, že žijem ešte. Dobre. To je zelený a ja som zelený. No, ako dúfam, že sa neotočil. Môžem ničiť bloky? Napríklad, že by som zničil posteľ? Vyskúšam. My sme... No, nie sme. Ešte pink majú posteľ. No a teraz som pink. Kde bol? Tu bol zelený, že? Ale... No, neviem. Tu je zelený. Ale ja ho... Asi nedám. Ale počkaj, oni tam majú posteľ. Ja som nezničil posteľ. A neviem kde. No, asi ich nezabijem, ale posteľ som nezničil. Niekto umrel. Ja mám 6 emeraldov. Ja veľmi rád si kupujem jablka. Dobre, nám zničil posteľ. To nie je dobré. To je fakt posledná hra. Som sa rozhodol, že toto bude posledná hra, pretože sa mi to začína lagovať. Takže docela dosť sa mi to laguje. Nie, ja som... to je tak hrozné. Ja mám perly na dvojke, ale na dvojke mám aj iné veci. Ledry. Potom, keď mám perlu, no tak si pomýlim s ledrami. Ja som úplne vyhodil perlu úplne na nič. Ja som zelený. Dobre, už sa mi to nealguje. Ne, dobre. Žijem, že? Áno.
Fú, tak. Dobre, dobre. Aspoň nech jednu hru vyhrám. Nemal by som umrieť, keď tam skočím. Radšej to neriskujem. Ďalšie emeraldy. Ale iba jeden. Čo je rotating items? Diamond Pearl a Black Hole. Tá Black Hole je doslova na nič. Ona skôr cucáva teba ako toho, koho má vcucnúť. Ja som zelený, že? Dobre. O. Dúfam, že som stále invis. Ne! Musím... Nie, ma zabil.